Chcem začať točiť na čínske sociálne siete. Prečo? Na ktoré? Aké vlastne v Číne sú a v čom sú tie čínske sociálne siete iné od YouTube či od Instagramu? A prečo vlastne v Číne nie je ani YouTube, ani Instagram, ani Facebook, Twitter, ba dokonca ani TikTok, ktorý je pôvodne z Číny? A prečo majú miesto toho melón či červenú knižku? Čaute, už pani UNED, aj Dnes sa budeme rozprávať o čínskych sociálnych sieťach. Rúkony menticle, moje videá o živote v Číne vychádzajú každý týždeň a to je vďaka vášmu záujmu naše knižky. A tento rok vychádza dokonca aj moja prvotina, ktorá sa volá Moja čínska dekáda, príbehy z viac ako 20 rokov života v Číne. Facebook som si založil v roku 2008 a rok na to som išiel prvýkrát do Číny. Chvíľu mi aj fungoval. V roku 2012 som sa potom do Číny vrátil už na trvalo. Po štú a vtedy som mala Instagram a YouTube, i keď popravde YouTube som vtedy používal iba na tanečné videá. Časem môjho príchodu do Číny tieto sociálne siete ešte stále fungovali a rýchlo rásli. Dokonca aj môj Instagram, keď som prišiel do Číny, nazbieral množstvo čínskych followerov, pretože som mal fotky z Číny. No a keď ho potom v Číne zakázali, tak som o tie 10 tisíce followerov prišiel a respektíve zostali tam mŕtvi, neaktívni a musel som si založiť nový Instagram, pretože to mi ho úplne zničilo. Ako v Číne zakázali tie západné sociálne siete, tak ich čínske ekvivalenty ich veľmi rýchlo nahradili. No a začali ako kopie západných sietí, ale veľmi rýchlo vyrástli a dneska s nimi popravde už nemajú až tak veľmi veľa spoločné a sú celkom odlišné. Ale popravde aj napriek tomu, že čínske sociálne siete sú obrovské a ten trh je obrovský, nikdy som ich nezačal používať. Miesto toho robím tieto videá o Číne na slovenský internet. Veľmi veľa ľudí mi hovorilo, že to je blbosť, že však mám hovoriť po čínsky, robiť videá na čínsky trh, ale ja som mal dôvody, prečo som to nerobil a o tých vám dneska porozprávam. Lenže na obzore sa objavujú veľké problémy a veľké výzvy a ja popravde potrebujem mať určitý plán B. A čínske sociálne siete pravdepodobne budú ten môj plán B. Lenže... Musím si vybrať správne. Je niekoľko dôvodov, prečo zahraničné sociálne siete odišli z čínskeho trhu a v podstate podrobne sa tomu venujem v videu o čínskej cenzúre. Tentokrát spomeniem iba jeden hlavný dôvod a to, že čínska vláda už na začiatku pochopila význam technologického trhu a potenciál technologických firiem a rastu sociálnych sietí. Nebolo v záujme Číny, aby západné firmy získali majoritu tu na, na miestnom trhu a aby tu ovládli ten čínsky technologický trh. Čína potrebovala vybudovať svoje vlastné veľké technologické firmy, ktoré by im mohli konkurovať. A to sa im podarilo. Najrozšírenejšia sociálna sieť v Číne je WeChat. O tej ste už určite počuli, ja je hovorím ako švajčiarsky nožík života v Číne, pretože sa cez nich úplne všetko. Od návštevy nemocnice, pladie, plístko do kina, kupovanie letenie, mestské služby, objednávanie sa na PCR testy po novom až po bežnú komunikáciu. Základom WeChatu je chat čet a chatovacie skupiny v podstate na princípe ako funguje u nás Whatsapp. Taktiež ponúka aj telefonov či videokonferencie, aj s pokročilými funkciami, aké majú napríklad Teams či Zoom, inak Zoom je tiež čínska aplikácia. Okrem toho, WeChat má vlastné mikrofónie, miniprogramy, ktorými sa jeho funkcie dajú rozšíriť a v podstate v rámci výčetu existuje obchod s aplikáciami, špeciálne do tejto aplikácie, čím tam človek môže pridať akúkoľvek funkcionalitu len chce. No a v poslednej dobe sa výčet stále viac a viac rozrasta aj do sociálnych sietí. Dajú sa tam vzdielať fotky a videá pre kamerátov, tak ako u nás na Facebooku, ale zároveň sa tam dajú vzdielať aj videá pre verejnosť, tak ako na TikToku, v podstate aj to prezeranie funguje rovnako ako na TikToku. Zároveň sa dá aj live streamovať, čiže vysielať naživo cez WeChat a sú tam aj tzv. storky, to znamená, že príspevky, ktoré po 24 hodinách či nejakej dobe, neviem koľko presne hodín to je na tom WeChat, zmiznú. Ale aj napriek tomu, že WeChat je najrozšírenejšia aplikácia v celej Číne, nie všetci ju používajú ako sociálnu sieť. Jedna z najstarších a najvplyvnejších sociálnych sietí v Číne dneska je Weibo. Vznikla ako kopia Twitteru, dnes sa však už rozrástla a v podstate funguje

stále aj ako Twitter, ale aj ako blogovacia platforma. Ľudia tam väčšinou chodia sledovať to verejné dianie a dohľadávať novinky a zisťovať, čo sa deje vo svete, pozerať správy a tak ďalej. V podstate to používanie je podobne ako u nás Twitter. Weibo je platforma, kde oveľa viacej prebieha nejaká verejná debata, než že by tam ľudia chodili len tak za zábavou. Existuje potom ešte jedna sociálna sieť, ktorá je taktiež orientovaná na spravodajstvo a na to, čo sa deje vo svete viacej ako na zábavu a taktiež sa, je to aj blogovacia, blogovacia platforma a zdajú sa tam zdieľať textové príspevky a, a články a podobne, a tá sa volá Fotja. Avšak odporúča tieto jednotlivé články. Odporúča v podstate na princípe algoritmu, takže človek s nimi skroluje a nevie, čo ďalšie mu vyskočí. A v podstate tento obsah neodporúča na základe sociálnych kruhov, tak ako napríklad Facebook či Twitter, ale na základe algoritmu, v podstate skrz celú tú svoju databázu obsahu. Články zároveň skracuje úplne pravuje a rôzne premiešava tak, aby dokázali udržať čo najdlhšie pozornosť diváka a okrem toho aj články vytvára. Není to však tým, že by zamestnával novinárov, ale má robota, ktorý tie články píše, vytvára audio články a dokonca aj vytvára videá a vysvetľujúce videá o, to, o tých článkoch a o tom, čo sa zrovna deje vo svete. Napríklad v roku 2016 počas Olympiády tento robot vytvorila 450 článkov a boli aj veľmi populárne. A tieto články sú väčšinou generované tak, aby vyplnili prázdne miesta medzi už existujúcim obsahom a tak, aby dokázali človeka udržať dlhšie na platforme a aby vyplnili miesta, kde by človek mohol ľahko stratiť pozornosť. A naozaj sa im v tom aj darí. Ľudia v priemere na tejto platforme trávia denne 73,5 minúty, čo je viac ako u nás na Facebooku. A dokonca v Číne predbehli aj WeChat. Taktiež 85% ľudí, ktorí používajú túto platformu, má do 35 rokov, čo je skupina ľudí, ktorej pozornosť si udržať je naozaj najťažšie. Hlavne ak sa jedná o správy, čo v prípade tejto aplikácie sa jedná. Toutiao zaznamenalo fenomenálny úspech. A materská firma, ktorá túto aplikáciu vlastní a ktorá vyvinula ten algoritmus, na základe ktorého Totiao tie správy odporúča, sa rozhodla to zreplikovať tentokrát vo forme video aplikácie a v roku 2016 tak vznikla aplikácia Towin. Už rok po spustení mala táto aplikácia 100 miliónov používateľov a v roku 2017 sa rozhodli, že pôjdu aj za hranice Číny a spustili TikTok. V roku 2018 a 2019 bol TikTok najstahovanejšou aplikáciou na internete a dneska sa stal fenomenálne rastúco sociálnou sieťou všade na svete. Ja sám som si TikTok veľmi obľúbil, pridávam tam videa a moje najsledovanejšie video tam má okolo 400 tisíc videní, myslím. To je číslo, o ktorom sa mi popravde tu na YouTube môže iba snívať. Toto je najzvláštnejší balený čaj, aký som v Šanghaji v obchode videl. Je to 7 gramov, čiže jedna porcia jasminového čaju v balení, ktoré vyzerá skôr ako labelo popravde. No a dnu je čaj, čajové lístky, jasminové kvety, jasminový prášok a aj nejaký hlboko zmrazený čajový extrakt. Tak som si povedal, treba ho ochutnať. No a pozeliati, hneď boli videte jasminové kvety, ktoré sa tam naozaj vynímali a tie lístky... Bielého čaju, vlastne, nie zeleného, boli naozaj pekné. A farba tohto čaju bola taktiež naozaj proste krásna. Na takto balený čaj to vyzeralo až príliš dobre. A ako to chutilo? O, aby som nezabudol, cena bola približne 1 euro. Hm? Dobre chutí. TOIN však nie je TIKTOK a TIKTOK nie je TOIN. Áno, tieto aplikácie sú si veľmi podobné. V podstate sú úplne rovnaké, maximálne ten čínsky TOIN získa niektoré funkcie z Korej ako jeho medzinárodná verzia. Ale TIKTOK v Číne nie je prístupný a TOIN zase nie je prístupný u nás. Obsah Číny nie je prístupný západnému svetu a obsah zo západného svetu zase nie je prístupný Číňanom. ByteDance, firma, ktorá ich vlastne musela vyrobiť, dve aplikácie ktoré fungujú úplne totožne, fungujú úplne rovnako, ale sú od seba prísne oddelené. Žiaľ, internet nespája celý svet. Internet spája celý západný svet a potom celý čínsky svet a tieto dva internety sú od seba stále veľmi vzdialené. A po novom bohužiaľ kvôli vojne vzniká aj tretí internet a to je ten ruský, ktorý je odpojený ako od západného, tak aj od toho čínskeho a kde toho moc asi fungovať nebude. Firma Bidens má aj tretiu sociálnu sieť a tá sa volá, že Melo, alebo po čínsky Shigua. A tento názov má inak super povod, mne sa strašne páči. Čine totiž to pežné, že ak sa niečo udeje na ulici, tak tam príde strašne veľa ľudí, ktorí to sledujú, že čo sa tam deje a niekedy sa tam zhrkne celá skupinka ľudí, niekedy sa tam zhrkne úplný dav ľudí a tomuto fenoménu, že ľudia sa takto pristavujú a pozerajú, čo sa deje, sa v Číne hovorí, že jedia spolu melón. Pretože jede Hez z melónu je veľmi spoločenská udalosť, ktorú väčšinou robí veľa ľudí pokope. A na základe toho, že táto aplikácia v podstate bola ako podporná aplikácia aplikácií aplikácia, Toutiao, čiže tom, že o čom, čo sa deje vo svete, o správach, tak aj tie videá v podstate ako keby mali ľudí nalákať, aby išli pozerať, čo sa deje vo svete a aby sa zhrkli na jedno miesto a preto sa pomenovala ako melón, čiže Sigua. Dneska je to zkrátka taký čínsky YouTube, ale popravde nie je ani zďaleka tak populárna ako Bilibili, čo je už naozaj ekvivalent čínskeho YouTube. Ale skôr ako vám poviem o Bilibili, o jednej z najdôležitejších čínskych sietí, tak vás na chvíľku chcem pozvať na Facebook. Tieto videá vznikajú aj vďaka vášmu záujmu o naše knižky, to viete. V našom rodinnom vydavateľstve RAK už 30 rokov vydávame knihy o histórii. Minulý rok sme napríklad vydali dejiny najželastnejších liečiteľských praktík, rozprávanie o kuchárov alebo Knihu mojej mamy pod vládou ženy. Tento rok máme pripravené 4 novinky a počnúc mojou knihou Moja čínska dekáda. No a okrem toho, že vydávame knihy, tak taktiež máme aj Facebook, kde pravidelne postujeme zaujímavé perličky a príspevky z našich dejín. Už nám chýba relatívne málo na to, aby sme na Facebooku pokorili hranicu 10 tisíc fanúšikov a preto by som vás chcel pozvať, aby ste nám prišli pomôcť ju prekonať. Budem za to naozaj strašne rád a už sa teším, keď tú hranicu naozaj pokoríme. A ja som si istý, že aj tie príspevky sa vám určite budú páčiť, pretože si na nich dávame naozaj záležať. Bilibili je jedna z najstarších aplikácií v Číne. Vznikla už v roku 2010 a založili ju traja študenti. Pôvodne sa volala Miku Fans a v podstate bola zameraná na fanúšikov anime. Keďže aplikácia vznikla pre komunitu milovníkov anime, tak od začiatku mala funkcie na budovanie komunít, ktoré iným aplikáciám chýbali a vďaka tomu aj strašne rýchlo začala rásť a v podstate predbehla mnohé ďalšie konkurenty, ktoré už existovali na čínskom trhu. Jedna z takýchto funkcií, napríklad ktorá sa ukázala ako extrémne úspešná a dneska už ju prebrali všetky čínske aplikácie, je tzv. Bullet Chat alebo interaktívny chat, ktorý je naviazaný na časovú stopu po videu a beha priamo cez obrazovku. A ľudia komentujú o daných cenách, ktoré vo videu zrovna sú a tie komentáre sa objavujú vždy v daný čas, keď tá scéna prebieha a zároveň je to rovno cez obrazovku. Nie je to niečo, ako by ste sledovali živý chat počas živých streamov, keď občas pozeráte alebo môj stream, tiež na YouTube niekedy streamujem alebo iné streamy, tak je tam živý chat a keď ten stream skončí, tak si ho späť nemôžete pustiť a ten živý chat sa vám prehrá tiež v rovnakom čase ako sa vznikal počas toho streamu. Tak to je v podstate presne to isté. Akorát, že na čínskych sociálnych sieťach to není obmedzené na živé vysielanie, na streamy, ale aj pri bežných videách existuje tento časovo naviazaný chat. Nezobrazuje sa vedľa videa, ale ide cez video, čo môže byť trošku rušivé a treba sa na to zvyknúť, ale v Číne je to strašne populárne a popravde um, už aj YouTube, že vraj podobné funkcie testuje. Bilibili je jedna z najrychlejšie rastúcich sociálnych sietí v Číne. Má za sebou aj veľkých investorov ako Sony, Tencent alebo Alibabu. Priemerný vek užívateľov Bilibili je 21 rokov a je na nej 1,9 milióna aktívnych tvorcov obsahu, ktorým ponúka aj partnerský program podobne ako YouTube, takže sa tam dá aj zarábať. Zároveň umožňujú dávať aj videá za paywall, čiže ako keby človek si musí zaplatiť na to, aby si mohol pozrieť a preto je tam veľmi veľa aj videokurzov alebo vzdelávacích videí. Ak sa niekto živí tvorbou obsahu, u nás je to na YouTube, v Číne to väčšinou býva na Bilibili. Bili. Čínsky Instagram sa volá Červená kniha, po čínsky Xiaohongshu. Používatelia Používateľia tam môžu zdieľať fotky, krátke videá, vertikálne videá ako na TikToku, e, taktiež teda na Instagram sa to volá Reels, streamovať alebo nahrávať aj dlhé Videá. tak, ak sa Instagram snaží prebrať všetky funkcie pod seba, tak to isté robí aj v podstate táto červená kniha. A taktiež tam majú ale veľmi silnú e-commerce funkcionalitu, to znamená predávať nejaké produkty, otvoriť tam mali e-shop a podobne. Na Xiaohongshu človek môže veľmi rýchlo nazbierať nových fanúšikov, pretože príspevky podporuje celkom dobrý algoritmus, ale zároveň je tam ťažké vybudovať si nejakú vernú komunitu, tak ako napríklad na Bilibili, či ako na YouTube u nás. Taktiež je Xiaohongshu podobne ako Instagram plný vystylovaných fotiek, pekných influenceriek a naštilizovaného životného štýlu, ktorý z realitou častokrát toho nemá až tak veľmi veľa spoločného. Zkrátka je to čínsky Instagram. Posledná sociálna sieť, ktorú spomeniem sa volá Kuaishou. A v podstate je to druhý TikTok, alebo úplná kopia TikToku. Akorát, že sa zameriava oveľa viacej na vidiecké obyvateľstvo a na okrajové časti Číny. Zároveň sa aplikácia Kuaishou snaží dištancovať od rôznych Celebrit, alebo influencerov, alebo internetových celebrít. A oveľa viacej sa snaží propagovať vidiecké obyvateľstvo, ľudí z vidieka, ktorí sa venujú obyčajnému životu, že ja neviem, pásu sliepky, alebo pestujú rýžu a podobne. I keď, oh, samozrejme, objavujú sa tam aj škandály, kedy firmy vytvárajú takýchto influencerských roľníkov, ktorí v skutočnosti sú herci a tvária sa, že sú strašne chudobní a párkrát sa to už stalo. Ale v podstate, to, to, nás až tak nezaujíma, ne, nebudem sa tejto aplikácii vero, venovať podrobne. To, čo nás zaujíma, je, že Kuai a TikTok je v podstate úplne to isté, akorát, že teda Douyin v Číne, Kuai a Toin je v podstate to isté, akorát, že Douyin má majoritu v čínskych mestách, zatiaľ čo Kuai na vidieku. Ak dobre rátate, viete, že chyba ešte jedna čínska sociálna sieť. Vybral som si IT, i keď to popravde nie je úplne sociálna sieť, ale je to skôr čínsky Netflix. I keď ponúka oveľa viacej funkcií, komentov, a vytvárania komunít na princípe YouTube oproti Netflixu, ale ak chcete v Číne sledovať filmy, tak idete na IT, sú tam filmy, seriály, telenovely a... a... Okrem týchto sociálnych sietí, ktoré som spomenul, však v Číne má veľmi veľa ďalších so aplikácií funkcionalitu sociálne siete zabudovanú rovno vo vnútri. Taktiež je napojená na väčšinu e-commerce aplikácií, či aplikácií, ktoré majú niečo predávať, napríklad Haopao, čo je čínsky ekvivalent Amazonu, kde si človek môže kúpiť čo len chce od vymyslu sveta, tak tam má zabudovanú sociálnu sieť, kde napríklad sú populárne strašne živé vysielania, cez ktoré ľudia prezentujú tie produkty, predávajú produkty a v Číne sú neuveriteľne populárne a dokonca najväčší čínsky streamer není na žiadnej inej aplikácii sociálnej, ale je práve na Taupa. Rovnako napríklad aj aplikácia c čo je čínsky ekvivalent pre booking.com, kde sa skrátka predávajú produkty z turizmu, tak aj tam je funkcionalista zdieľania príspevkov, videí, fotiek, písanie blogov, tiktokových videí. Samozrejme účelom týchto funkcií sociálnych sietí v týchto e-commerce aplikáciách je predávať. Ak budem robiť videá aj na čínske sociálne siete, pravdepodobne to bude pili pili. A k tomu asi, pretože to je skrátka ako YouTube. A k tomu bude mať aj Xiao Hongshu, tak ako aj ja mám Instagram. No a taktiež asi by som mal aj Douyin, rovnako ako ja mám aj TikTok, v podstate tiež aj po slovenskej spravený. Stratégiu ako na to mám vymyslenú, ale nie som úplne rozhodnutý, že či začať, pretože keď začnem, bude to predstavať obrovské množstvo práce a ešte som sa definitívne nerozhodol. Dovodom, prečo nad tým ale stále viacej a viacej uvažujem je to, že svet sa proste deglobalizuje. Medzi západom a východom vzniká stále viac hradieb a stien a popravde nerad by som ostal vymknutý vonku. Dlho som odmietal robiť obsah na čínske sociálne siete, pretože som si za není istý, že či Číňanov bude zaujímať, ak cízi, cudzine to rozpráva o Číne. Taktiež mám rešpekt k tomu tvorí videa v čínštine, pretože viem ako náročné je to v mojom rodnom jazyku. Ďalším dôvodom je, že to predstavuje obrovské množstvo práce. V podstate po mojom YouTube kanále a po našom vydavateľstve by to bola moja tretia práca na plný úvezok. A nehovoriac o tom, že som posledný rok písal aj knihu a mám v pláne písať aj ďalšie knihy, a neviem, že či budem mať kapacity na to robiť aj čínske sociálne siete. No a posledným dôvodom je, že tvoriť videá v Slovenčine mi umožňuje byť jednou nohou na Slovensku. A Slovenska sa nechcem vzdať, pretože stále ho považujem za svoj domov. Ale v podstate v poslednej dobe som stále viac a viac naklonený k tomuto predsa len i skúsiť a nájsť nejaké riešenie, ako to môcť robiť. Pretože za súčasnej tej politickej a globálnej situácie je veľmi ťažké stať rozkročený medzi Čínou a Európou. A úprimne sa bojím, aby som nestratil rovnováhu. Čo myslíte? Som zvedavý na váš názor, napíšte mi a popravde, ak sa na to naozaj dám, začnem tvoriť obsah aj na čínske sociálne siete, určite vás vezmem spolu so mnou a ako prvý budete vedieť, ako sa to vyvíja. No a na záver už mi ostáva len poďakovať sa všetkým členom môjho kanálu. Ďakujem vám, ste tí najlepší ľudia na internete. A ak chcete pozerať ďalej, natočil som ešte jedno video o čínskej cenzúre, kde ju vysvetľujem a podrobne tam vysvetľujem aj prečo tie západné spoločnosti nie sú v Číne. A aj o TikToku som natočil samostatné video. No a to už je naozaj všetko, nezabudnite, ste super, vidíme sa budúci týždeň. Čaute.